hotel. Je 13:13 a uvidíme, či nás ubytujú a ak nie, tak nerad. Keď sa pýtate, že ako to dopadlo s tým fénom, zromené klímou, tak sme to boli nahlásiť a skončilo to tak, že nám povedali, že sa na to pozrú. Takže každému dobré ráno z hotela Zlín. Máme konkrétne 7 hodín a 49 minút. Krásnu sobotu. Mám prvú výhradu proti tejto izbe, že klimatizácia sa nedá nastaviť, akože ide, len ide studený vzduch a keďže je tu dosť chladno, tak potom si povieme k tomu viacej. Ideme na raňajky. No dobre, takže ideme, už sa nachádzame na chodbe, ideme na raňajky, je 8 hodín 20 minút. Mali by byť nejak do 9, 10, tak. A ideme výťahom, aj keď je to pomalé. Lebo pred chvíľou sme išli schodmi a sme sa dostali tam, kde sme asi nemali byť, ale nemám to natočené. A výťah je tu na. Takže poďte výťahom. Na 0 na prvé. Bývam na 3. poschodí. A sme dole, vážení. Takže a toľko z raňajok, nič viac už tam nebolo, džusy boli celkom dobré, aj čaj bol bez chutí. Toto, čo vidíte, boli jogurty. Stavíme sa na Vltave prístavisko, Pražský hrad je vzadu, kde zajtra pôjdeme. No a ideme smer, kde tu ide? Zas Rašina, nie, na Vyšehrad, takže poďte. Nie je tu veľa ľudí, iba pár, iba trošku. Takže z lode sme úspešne vystúpili. Nachádzame sa Vyšehradský železničný most a pri našom šťastí nám ide aj vláčik Pražskej integrovanej dopravy. Dar la vuelta. Pani, nachádzame sa na Vyšehradskom cintoríne, tu je Vyšehrad. Sice je trošku oneskorené, je nejakých 12 hodín 7 minút, nás trošku zdržala Vltava.
Každopádne teraz pôjdeme sa pozrieť na Tančíci dům a potom pôjdeme smerom Paládium alebo Karlov most nejak tak, no a uvidíme, čo ešte budeme stíhať. Tipujem tak, že ku Paládiu by sme sa mohli dostať do tej druhej, dúfam. Mal ist das da oben. Warum welche und so. Nachádzame sa pred Prašnou bránou a kto vie, prečo sa tak volá sa preto, lebo sa tu v minulosti skladoval strelný prach. A to je všetko, čo bližšie k tomu viem povedať.